Čaute, ja som Maris. Čaute, ja som Vidos. A dneska budeme natáčať To alebo to. môžeš ísť na to. Ty ideš na to. Čo máš radšej, pizzu alebo kebab? Asi pizzu. Kebab. Peťo, môžeš ísť. No, tak Lamborghini alebo Bentley? Bentley, Aj podľa mňa. lebo ja som v žitu. Bicykel alebo motorka? Čo? Bicykel alebo motorka? Bicykel. Či motorka? Bicykel. Peťo, môžeš ísť. Acer alebo Asus? Asus. Podľa mňa tiež Asus. A podľa mňa. Morča alebo Zajac? Podľa mňa si morča. Zajac. Lebo má balerinky alebo podpätky. Bože, asi balerinky. To bude Áno. najlepšie, to bude najlepšie. Yeah. Toto je koniec videa, ale ešte vám hodíme spoločnú fotku. Tak, toto bolo koniec videa, ak sa vám video páčilo, hoďte like. Koment, odber a ak chcete iné challenge, ak chcete iné challenge, napríklad do komentáru. A čaute.